Zdraví ťa Pele, vítam ťa v dnešnom videu. Dneska by som ti chcel ukázať, ako robím skin fade. Určite, ak si nevidel moje prvé video, v ktorom som to rozobral detailnejšie, pozri si ho. Ako skracujem vrch, tak aby mi zapadol. Ukážeme si nejaké veci, ktoré nerobiť, čo sa vyvarovať, na čo si dávať pozor. Môžeme ísť na to. Takže prvá vec, na ktorú sa pozriem, je vlasový vír, ktorý je vzadu. Pozriem si jeho prirodzený smer rastu. Nejaký takýto. A vlastne, čo chcem, je, aby ten bok bol iba prispôsobený k tej hviezde. Druhá vec je forma účesu. Forma účesu vlastne tiež nám udáva hviezda vzadu. Forma účesu je, aby sme ten bok nevystrihali príliš vysoko, aby sme dodržiavali nejakú tú formu, ktorú nám určuje aj tá hviezda. Takže, začínam bokmi a chcem, aby som tie boky nevystrihal príliš vysoko. Rozdelím si bok od vrchu. A ja viem, že bok je len kolmo hore. Vždy, keď som chodil ku kaderničke, nedodržala mi tú formu. Vlastne vystrihala mi to príliš vysoko niekde až sem s tou mašinkou a nemal som potom tú formu toho účesu. Takže nechcem, aby som vystrihal príliš vysoko. Rozdelím si ten bok od nejakého toho pravého uhlu tých boxov. Keď si to rozdeľujem, všímam si, že niektoré vlasky mi nechcú ísť hore alebo naopak dole. A vlastne tak zistujem, že ktoré patria k tomu boku a ktoré k vrchu. Teraz budem mať istotu, že nevystriham príliš vysoko, ale dodržím tú formu toho účesu. Druhá strana takisto. Máme pravý uhol. Skúsime sa napasovať nejako do neho. A viem, že hviezda má tento smer rastu sem nadol. Nechám ho v prirodzenom smere. A tento bok a tá forma toho účesu bude iba kolma. A pekne to napojím aj s tou hviezdou dozadu. Kolmo. Nevystriham tú hviezdu príliš vysoko. Dodržím vlastne tú formu toho účesu. Takže prvé dve veci sme si vysvetlili. Rozdelenie bokov. Máme istotu, že nevystriháme príliš vysoko. Druhá vec, vlasový vír, prirodzený smer rastu. Už len tie boky k tomu prispôsobíme a budeme sa snažiť dodržiavať nejakú formu toho účesu. Prvé, čo je, začínam jedná polkou, vyčistím si to a vyformujem si to, dodržiavam tú formu. Thank you.
vystrihám príliš vysoko, nedodržím si tú formu aj toho prirodzeného smeru rastu tej hviezdy, tak by to možno bolo prvých pár dní fajn, ale už keby nám táto hviezda začala vyrastať, tak už by nám strežila, odstávala. Preto je dobré ju nechať v prirodzenom smere rastu, Boh iba prispôsobiť a tá hviezda sa pekne si ľahne a nebude odstávať. Takže formu účesu máme. Už len ako sme si ukázali na tejto strane, dá sa s tým vyhrať rovno s tým pekne hrebeňom. Ale ja si to iba pekne vyformujem a už len dám si to do toho kolmého pravého uhlu. Už len hrubším hrebeňom prejdem si to pekne do rovinky. Takže formu máme 1,5. Ďalší nástavec, ktorý používam, je jednotka, tiež otvorená. A už ju iba napájam na tú 1,5. Už trošku snažím sa to robiť nejak dopostupná, vyfejdovať to. Nezachádzam príliš vysoko, kde sme mali tú 1,5. Už je na mne, aký si zvolím ten fade. Rozprávali sme sa o tom. Možno môj taký malý tip, že videl si, niektorí robia opačným smerom. Ja už keď to mám pekne toto skrátené, tak môžem si dovoliť ísť týmto, lebo vidím, nie je to moc dlhé. A keď idem rovno už aj týmto pohybom, nejdem týmto sekavým, tak si už možno trošku pomáham, že budem to mať ľahšie na to vyčistenie. Keby idem nejaký takýto, tak čistím si a už musím viac dočisťovať. Bola by tam možno taká väčšia čiarka vidno, na rozdiel ako keď už idem dopredu týmto pohybom. Už si ako keby nadrábam. Môj taký ďalší malý tip, ak máš, zvolil si ten smer toho fejdu, ak máš pred sebou zrkadlo, tak si kľudne pozri, v akej výške to máš a už len, aby si to mal v tej istej výške. Potom si to iba normálne skontroluješ v zrkadle rovinky. Takže kontrolu sme si zvolili smer fejdu, vyhľadili, následne bude shaver. Máme tu priestor, ktorý si vytiahnem opačným smerom. Keď idem vlastne opačným smerom, tak mi či už mašinka alebo nástavec bere o čosi menej, ako keď idem proti smere rastu vlasov. To isté, keď som skracoval vrch nástavcom, keby idem spredu proti smere rastu, tak mi to zobere tú dĺžku, čo máme na nástavci. A keď idem s rastom v inom smere, tak mi bere o čosi menej. To je isté tu. Po ten priestor išiel som proti smere a teraz si ho vytiahnem, aby mi tam neostala taká čiara v opačnom smere. Druhý spôsob odstránenia tohto priestoru je vlastne pohybom, ktorý sme si vysvetľovali.
Ďalej pokračujem bez nastavca, otvorená. Robím si tiež nejaký centimetrový priestor. Kevku používam aj na čistenie, ale aj na to, aby mi tieto všetky vlasy vlastne, aby išli pekne, aby som ich bral v protismere. Pekne rovno a môžem ich pekne brať. Lebo niekedy, keď má niekto hustejšie vlasy, tak sa zvyknú točiť a potom tam vlastne ostávajú. Dávam si ich pekne do protismeru a beriem. Ako odstraním? Dám si to do polky a idem zase o čosi nižší, ako som išiel tou otvorenou. Znižujem tú výšku vždy. Takže do polky. Zatvorená, zase o čosi nižšie. Takže ďalší nastavec 0,5, začínam otvorenou a viem, že tuto som mal jednotku otvorenú. Ďalší pod ňou nastavec je 0,5. Snažím sa to napájať a už vidím, že túto čiaru vlastne budem sa snažiť odstraniť. Používam zase pohyb, aby som tento nastavec napojil na tento ďalší. Keby idem iba kolmo rovno, tak mi tam vznikne čiara. Vlastne jeden nastavec a ten ďalší musím pohybom napojiť naň. Ďalšie zase do polky zatvorím a zase o čosi nižšie. Zatvorená. Takže boky by sme mali, skrátime si vrch, nosíme ho do vrchu, ofinu, dáme si takúto formu, vlastne predok bude dlhší a postupne to bude kratšie. Skrátime si ho, aby nám zapadol do jednej strany a do druhej. Ako držať nožnice nájdeš na mojom Instagrame. A úplne pre začiatočníkov, ako funguje skracovanie vrchu. Dohodneš sa na dĺžke, o ktorú to skrátiš. Vlastne skrátiš. Ostatok už len napájaš na tú skrátenú dĺžku. Budeš to tam vidieť. Už len budeš vidieť, pokoľko si skrátil a už len napájaš. Ukážem ti moju techniku, ako to skracujem ja. Možno ti to bude sedieť. Môžeme ísť na to. Takže začínam
napojenia vrchu boku. Robím si také malé sekcie. Začínam odzadu. Budem sa vždy zameriavať iba na túto sekciu. Napojím si ju na predok. Toto ma teraz nezaujíma vôbec, iba táto sekcia. Okoľko to skrátiť, aby to zapadlo? Vlastne. Budeme si natiahovať vlasy takýmto štýlom, ale budem sa vždy pozerať, aby som ten vlas natiahoval v kolnom smere. Žiadne také, že by to bolo v takomto smere a potom to nejako napájal, ale vždy kolmý smer. A vždy, keď budem postupovať, dajme, že spredu dozadu, tak budem sa vždy hýbať, aby som bol aj ja, napríklad môj stred tela, aby bol kolmý na tú sekciu, ktorú práve robím. Vždy. Či už dopredu, alebo dozadu. Vždy sa budem hýbať, aby som to mal kolmú a kolmú aj tie vlásky. Ja začínam vždy zozadu. Vlastne som právak a je mi to tak lepšie, lebo si vždy natiahnem vlasy. Pozriem si zo spodu, kde mám ten bok, tú dĺžku a už to iba napojím. Keby začínam takto spredu, zozadu, už mi potom nejako aj vadia tieto vlasy a nechcem z nich odstrihnúť, keď nevidím, že okolko. Tak vždy začínam zozadu a idem vlastne doľava, som právak, takže mi to tak vyhovuje. A snažím sa byť stále kolmo a natiahovať vlasy kolmo. Už mám vlastne takého pomocníka, aby to bolo vidno. Tu už túto predchádzajúce, čo som odstrihol, iba to napojím a vlastne aj zo spodu vidím, že to napojím na spodok. Takže kolmo. Pozriem zo spodu aj z boku. Pokračujem ďalej a hýbem sa, aby som bol stále kolmo k tej veci, ktorú vlastne teraz robím. Už nám to zapadá, nevyčnieva to z boku ako tieto, už to pekne zapadá. Takže pokračujem. Napájam na tie predchádzajúce aj zo spodu. Stále naťahujem kolmo.
Túto sekciu máme napojenú. Budeme si zase brať očosi z týchto horných. A vlastne robím si tak, že položím si iba nejaký takto prst. A už si pridržiavam tieto. A ide mi to. Lebo mám aj taký pomocník, že som si vytiahol ten jeden. A ono mi to pekne urobí takú sekciu. Takže, zoberiem si očosi viac tých vlasov. Vrch ma nezaujíma. Takže máme ďalšiu sekciu, zase kolmo, aj kolmo naťahujem vlasky. A už vidím tie predchádzajúce. Viem, že mám tvár tej hlavy aj tých bokov, ako sme si urobili, tak sa vždy posúvam a robím si vždy, nech je to kolmo, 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 kolmo. Takže berem si zase očosi viac tých vlaskov. Kolmo. A už vidím túto poza predchádzajúce, už iba napojím. Zase kolmo a napojím na tieto bočné aj zo spodu. Posúvam sa a stále kolmo. Bryant on the beat. Takže postupujem vždy po malinkých sekciách vyššie a vyššie a vidím, že niektoré vlasy mi už nezapadajú. Vždy kolmo sa snažím byť a naťahujem aj vlasky vždy kolmo. Postupujem a vždy tieto vlasky kolmo a už len napájam na to predchádzajúce. Fire track. Let's go.
skracovať tento stred, boky by sme napojené mali. Ja si robím stredový pásik, môžeš si ho kľudne urobiť týmto štýlom tiež, rozdelíš druhú stranu, rozdelíš a máš stredový pásik, alebo jednoducho dáš všetko dopredu. Vieš, že si chceš nechať taký úzky, zoberieš jednu stranu, a druhú. A máš stredový pásik. Hovorili sme si, že chceme dať do takéhoto štýlu vlastne predok dlhší, zadok kratší. Takže začnem predkom. Ak chcem, poď bližšie, ak chcem ten predok dlhší ako zadok, natiahnem to tiež v kolmom smere. Keby chcem všetky vlasy také isté rovnaké, tak kľudne môžem natiahovať týmto štýlom a potom kopírovať ten tvar hlavy. Vlastne takýto. Ale teraz chceme urobiť tento štýl, takže tieto vlasy budú takto všetky kolme nahor. Berem ďalšie. A už iba napájam. Môžeš si aj pozrieť, že či ti to sedí s tou dĺžkou hviezdy. Kľudne aj tuto zadu takýto malinký pásik. A už iba napojíš na tú hviezdu. Kontrolujeme. Tu už vidíš, že bereš aj z týchto. Kľudne to môžeme urobiť dopredu, ale skontrolujeme si iba tento náš pásik. A tiež sa snažím kolmo. Nie nejakým štýlom, ale kolmo, aby sme si to urobili takto postupno. Stredový pásik máme vystrihaný, to bude vlastne náš pomocník a môžeš kľudne aj týmto štýlom natiahnuť vlasy, čiže sa snaž kolmo. A vidíš, že náš stredový pásik bol tuto, to je tá dĺžka, o ktorú to chceme skrátiť a už len môžeš napojiť. Môžeš pokračovať tak dozadu, ale pre mňa je také istejšie, že sa zamerám na tú stredovú plochu, na túto. Tuto máme už zapojenú do tých bokov. Dajme tomu, že toto nás teraz nezaujíma. Môžeš si tiež kľudne zobrať trošku z nich. A tu vidíš aj za tým ten stredový pásik.
a už ho napájaš. Napájaš. Fire track. Naťahovať týmto štýlom. Tuto to máš pekne, natiahneš si to, pozrieš. Ložky budeš, sám uvidíš, že v nejakom určitom bode, že už nebudeš na to dobre vidieť, tak ti poradím, že tú hviezdu si už naťahuj z boku, aby si to lepšie videl. Tieto bočné sekcie, kúsok po kúsku, tak sa nám vytváralo vlastne toto, že to pekne ide do postupa. Tým, že sme si robili kúsok, zobrali sme z vrchu a už len na konci už iba tú ofinu stredovú napojíme na toto, čo sa nám pekne vytvorilo tým, že sme si robili tie sekcie do postupna, už iba túto ofinku napojíme na toto, z jednej a druhej strany. Môžeš kľudne aj týmto štýlom, alebo kľudne si to vyčešeš a vidíš, kde sa ti to napojí.
iba napojíš. Ja mám rád, keď to nie je úplne do rovinky, že len trošku prestrihané. Urobí to aj takú textúru. Máme aj tú ofinu, pekne napojenú na ten bok. Pekne to ide. Vlastne na čo používam fen? Určite na vysušenie. Ale druhá vec je, že si dávam vlasy do toho smeru, do ktorého to chceme mať nastajlované. Začínam dozadu, pozerám si smer hviezdy. Takže takto skracujem vrch, aby mi zapadol. Vyskúšaj si to. Ak budeš mať nejaké otázky, napíš mi na Instagrame. Ja som Pele a vidíme sa pri ďalšom videu.